Ahojte priatelia, vítajte v ďalšom diele seriálu Jimmy Market testovanie gitár. Teraz si prejdeme japonskú ľavoruku gitaru Yamaha Pacifica. Typové označenie 112 JL. Je vyrobená v Indonézii, podľa mňa s veľmi prísnou výstupnou kontrolou. Veľmi sa mi páči opracovanie, nie je tam vidno žiaden náznak nedokonalosti, čo býva u takýchto gitár bežným zvykom. Čo ma zaujalo sú Alnico snímače single, ďalej humbucker, to znamená gitárka je veľmi univerzálna na všetky hudobné štýly, ďalej nastavenie hlasitosti je samozrejmosťou a tónovej clony, potom 5-polohový prepínač, vstup na 6,3 mm jack je v takomto čiernom prevedení. Zadná strana takto vyzerajúca. Podľa mňa gitárka má veľmi dobre ladiace mechaniky na danú cenovú kategóriu D-Cast. To znamená, že sa na ňu kľudne môžete spoľahnúť. Poznám hráčov, ktorí sa venujú profesionálne hre a používajú buď ako svoju primárnu gitaru alebo i gitaru záložnú. Keďže som ja pravák, takže som si pre vás prichystal takéto zaujímavé fusion gitarové prevedenie. Môžeme si prepnúť na humbucker snímač. Posunieme ďalej. Na stred. Ďalšia poloha. A single. Čo o gitárke viac povedať? Telo je z agátu, krk je javorový a hmatník je palisandrový. Ešte raz opakujem, gitárka je veľmi solidný kus, má veľmi takú pevnú váhu, pekný výkroj. Samozrejme po správnosti by sa mala držať takto, ale neočakávajte odo mňa žiadne gitárové výkony na túto pozíciu. Ďalej v balení nájdete dva imbusové kľúče a samozrejme tremolo. Ak by ste mali hociaké otázočky, napíšte nám, radi vám ich zodpovieme, je to skutočne solidná kvalitka. Majte sa pekne.